Sládkovič, nehaňte ľud môj. Nehaňte ľud môj, že je ľud mladý, lebetársky posmievači. V mladom sa veku ide do vlády, starému sila nestačí. Veď predkov nemal, a či ich nemal, ktorí prežili čas zlatý, čo by sa mu ty za to posmieval? Na potomkov on bohatý. Nehaňte ľud môj, že nemá dejov, slávy svojej minulej skladby. On ešte pekno kvitne nádejou, budúcnosť má jeho poklad. Počuješ bájne hlásy povesti, hovoria tie, keď čas čuší. Zázračne z nich on svet má vyviesti, budúci svet nich netuší. Nehaňte ľud môj, slepí sudcovia, že ľud môj je len ľud sprostý. Často sú múdri, hlúpi ľudkovia dla súdu svetskej múdrosti. Počuješ? Spieva slovenské pole, spievanky zrodia Homérov, len ľúbosť útlu spievajú bole, no budú aj bohatierov. Nehaňte ľud môj ústa nečisté, že odhodok on je hlúpy. Múdrosťou jeho vykúpení ste a ešte vás razlíkni. Či nepočuješ slova rozumné, čo deň po dni opakuje? Večné v nich pravdy, hlboké, umné, ten ľud si vedu hotuje. Nehaňte ľud môj, že je len malý, že nevládne celým svetom. Keď telo ducha k zemi nevalí, tam je tak ľahším vetom. Na helénsky ľuče si spomnite, duch si svet vlastný utvorí. Či v žalúdi hôr zárod vidíte? Nie, no vidíte duby stvorí. Nehaňte ľud môj, že je chudobný, že kraj biedný smetisko má, to je blud. Má svet sebe podobný, má hory, rieky, zlato má. A keď by nemal, ale má hlavy, má obchodu silný zárok, alebo či sú čriedy a bravy a koniarne komu z národ? Nehaňte ľud môj, že je ľud tichý, že rád trpí, že je slabý. Pravda, surovej on nemá pýchy, nie je v zápasoch pochabý. Vy to neviete, že duch národov práve takú povahu má. Keď má vystúpiť s činnou slobodou, najprv ticho myslí, dumá. Nehaňte ľud môj, že úcty nemá, že ľud môj je potupený. Slávnejšie ešte svet tupí pleme, už kto je tam zhanobený? Ach, zlé sú časy, na všetky strany svet žertuje Bohom zlatým.
ale národ mi nechaj bez hamy. Národ patrí veciam svätým. Sestry, dobrí Slováci, dovoľte, aby som sa poďakoval pánovi farárovi za tú myšlienku postaviť tú bustu Jozefa Miroslava Urbana pri príležitosti 200 rokov jeho narodení. Chcel by som ďalej vysloviť poďakovanie všetkým, ktorí sa akýmkoľvek spôsobom podielali pri tvorbe tohto krásneho diela. Poprosím teraz pána farára a pani poslankyňu za Slovenskú národnú stranu, pani Evu Smolíkovú, aby odhalili bustu Jozefa Miroslava Urbana. Chcem poďakovať pánu sa, že sme sa tu mohli dneska stretnúť. Tá myšlienka odhalenia busty bola taká spoločná, s pánom Blaženom to nepovie, ale v podstate bola to viac jeho myšlienka. A keď sme sa rozprávali pred pár mesiacmi, že sa blíži Urbanové výročie, ja som vlastne navrhol, čo by sme spoločne ako cirkevný zbor a Matica spravili takú spoločnú príležitosť, že by sme si Urbana pripomenuli. A on tak načrtol takú myšlienku, že by možno nebolo zlé, keby sme odhalili bustu Urbana. No je to odvážna myšlienka, ale nebojte sa, konfrán, my zoženíme peniaze, všetko okolo toho, všetko bude. A je. Takže ja sa chcem poďakovať pánovi. Chcem sa poďakovať pánovi Miroslavovi Považanovi a aj miestnemu odboru Matice Slovenskej v Leviciach, ktorí sponzorovali celú túto bustu. A vďaka zanieteniu mnohých tých, ktorí tu tam pomáhali, sme ju mohli odhaliť. Kde inde by tá busta mala stáť v Leviciach. Urban bol evanjelický kňaz, jedine ako pred evangelickým kostolom. Takže sme na to hrdí a sme radi, že tu pred kostolom, ako aj v našich Leviciach, je od dnes odhalená busta Jozefa Miroslava Urbana. Prawa
vážený pán predseda miestneho odboru Matice Slovenskej Leviciach, pán Považar, ctení protokolárni hostia, pani kantorka, spevácky súbor Domovina, ctené dámy, vážení páni, naozaj mi prichodí z celého srdca čo najúprimnejšie vám všetkým poďakovať za pozvanie, ktoré som veľmi rada prijala a prišla na toto veľmi dôstojné a veľmi srdcu milé podujatie, kedy si v týchto dňoch pripomíname výročie narodenia Jozefa Miloslava Hurbana ako jedného z tých najdôležitejších, najmilovanejších mužov nášho národa. Zvlášť oceňujem prítomnosť vás všetkých, ktorí ste prišli. Neskutočne sa teším mladým ľuďom a deťom, ktorých som na službách Božích videla, pretože odkaz Jozefa Miloslava Hurbana a všetkých tých, ktorým záležalo a záleží na tomto národe, je práve pre nich. Pre naše deti, pre naše vnúčatá a pre nich to vlastne všetci robíme a pre nich sa o niečo snažíme. Takže ešte raz, milí Levičania, všetci prítomní, prajem vám z celého srdca v mene svojom, ale aj v mene predsedu Národnej rady, ktorý by sa mal dnes spolu s pánom predsedom zúčastniť národných slávností v rodisku Jozefa Miloslava Hurbana v Beckove. Vám všetkým prajem v tom pomyselnom žalme, čo sa hovorí, aby sme tu dobrý život žili a všetci dobré srdce mali. Tak nech nám pri tom Pán Boh pomáha. Pekný deň. Na záver si vás dovolím všetkých pozvať na také malé občerstvenie, ktoré vo vestibule v kostole prichystali ochotné sestry, takže ešte, ktorí sa neponáhľate, aspoň chvíľočku, príďte ešte do vestibulu, občerstvite sa, trošku sa porozprávajte. Ďakujem ešte raz za všetko, Pán Boh so všetkými.